Comic-Con, Lovecraftové poviedky, ale aj nová kartová hra a kniha zo sveta Harryho Pottera. To všetko sa vo svete popkultúry udialo za 3 týždne. Vitajte pri novinkách. Koncom júla sa už tradične konal Comic-Con v San Diegu. Event, ktorý patrí komiksu, komiksovým filmom a všetkému spojenému s geekmi. DC Comics na Comic-Cone prekvapivo ukázalo plnohodnotný trailer na chystajúcu sa Justice League, ďalší trailer na Suicide Squad, druhý trailer na Wonder Woman a popritom stihlo DC ukázať aj trailery na svoje seriály The Flash, Arrow, Gotham, Lucifer, Legends of Tomorrow a E-Zombie. Nevynechali ani animované Lego Batman a seriál Vixen. Marvel priniesol na Comic-Con len jeden filmový trailer, a to na Doktora Strangea, ktorého uvidíme už tento november. Oveľa viac Marvel trailerov bolo od online televízie Netflix. Videli sme teaser na tímovku The Defenders a na tretiu sériu Daredevila a trailery pre Luka Cagea a Iron Fista. Marvel navyše ukázal aj trailer pre seriál Legion, ktorý pripravuje v spolupráci so štúdiom Fox a čerpa z X-Men univerza. Návštevníci Comic-Conu videli aj ukážky z Guardians of the Galaxy 2 a zo Spider-Man Homecoming. Tie však neboli zverejnené mimo brány Comic-Conu. Z ďalších predstavených informácií z Comic-Conu je tu trailer na 7. sériu seriálu The Walking Dead podľa rovnomenného komiksu. Seriál sa vráti na obrazovky v októbri. Fanúšikovia si môžu brúsiť zuby aj na seriálovú adaptáciu knihy od Neila Gaimana s názvom Americkí bohovia. Trailer na tento seriál bol taktiež premietnutý na tohtoročnom Comic-Cone. Tento úspešný event sa vráti opäť v júli na budúci rok. Herečka Brie Larson je oficiálne Captain Marvel v pripravovanom solo filme od Marvelu, ktorý dorazí do kín v roku 2019. Oficiálne predstavenie prebehlo na Comic-Cone a herečka dala túto novinku fanúšikom vedieť aj cez svoj Twitter, kde pridala svoju fotografiu v šiltovke Marvel Studios s popisom "Volajte ma Captain Marvel". 27-ročná americká herečka je známa z filmov 21 Jump Street, Izba alebo Scott Pilgrim proti celému svetu, no zahrá sa aj v pokračovaní filmu King Kong s podtitulom Ostrov lebiek. Brie Larson vyhrala tento rok Oscara za najlepšiu herečku v hlavnej úlohe za spomínaný film Izba. Na jej výkon v superhrdinskom obleku si musíme ešte 3 roky počkať. Harry Potter sa konečne dočkal. Presne včera vyšla vo svete ďalšia kniha s názvom Cursed Child, teda Prekliaté dieťa. Kniha je od autorky doterajších kníh J.K. Rowlingovej a ide o prepis scenára oficiálnej divadelnej hry londýnskeho divadla West End. Premiéra tejto hry, dej ktorej sa odohráva o 19 rokov neskôr, bola 30. júla tohto roka. Harry Potter je už zamestnancom ministerstva mágie, manželom a otcom 3 detí. Synopsa sľubuje stret Harryho a jeho najmladšieho syna Albusa s temnotou. Neoficiálne zdroje šepkajú, že slovenský preklad tejto knihy by mal uzrieť pulty kníhkupectiev tento december. Zároveň sa Harry Potter dočkal aj svojej dobre vyzerajúcej spoločenskej hry. Kooperatívna deckbuildingová hra s názvom Harry Potter Hogwarts Battle je hrou pre 2 až 4 hráčov s hernou dobou od 30 do 60 minút. Hru začnete so základnými kartami a postupne nakúpite nové kúzla, pomocníkov a predmety. Hra využíva mechanizmus questov v jednotnej kampani, ktoré hráči v postupných hrách zdolávajú a každá hra má tak unikátny charakter. Našou jedinou výhradou je filmová grafika na kartách. Dizajn má na svedomí vydavateľstvo USA Poly a zatiaľ nie je jasné, či sa hra dostane aj na európsky trh. Hra bude oficiálne predstavená tento mesiac na festivale spoločenských hier s názvom Gen Con Indie. Stránka Bleeding Cool oznámila, že antológia poviedok od spisovateľa Howarda Phillipsa Lovecrafta sa dočká seriálového spracovania vďaka Legendary TV. O scenár by sa mal postarať Matthew Francis Wilson a seriál má čerpať najmä z poviedok Volanie Cthulhu, Hrôza v Dunwichi a Tieň nad Innsmouthom. Poviedky od H.P. Lovecrafta sú hororovými príbehmi o strete ľudí s prastarými bohmi a ich posluhovačmi v podobe monštier a okultných mágov. Zatiaľ nemáme žiadne ďalšie informácie, no pri dobrom spracovaní kľúčových poviedok Lovecraftovho sveta by mohol vzniknúť zaujímavý seriál pre nadšencov mystiky, temnej fantasy a hororu. DC Comics pripravuje ďalší animovaný seriál. Po nedávnej premiére animovanej verzie komiksu The Killing Joke, ktorá získala rozpačité ohlasy a nie najlepšie hodnotenia, prichádza Justice League Dark. Ide o skupinu hrdinov združených okolo okultného mága Johna Constantina.
K ďalším postavám patrí napríklad mák Zatanna, duch cirkusového artistu Deadman alebo lesné monštrum Swamp Thing. Popri týchto postavách sa určite dočkáme aj známejších postav ako Superman, Wonder Woman, Green Lantern a najmä Batman. Fanúšikov potešilo aj to, že herec Matt Ryan, ktorý excelentne stvárnil Johna Constantina v seriáli Konstantín, sa vráti ako hlas tohto animovaného mága. Animáku sa dočkáme na budúci rok a je aspoň čiastočnou náplasťou za neuskutočnený film o tejto skupine hrdinov od režiséra Guillerma del Tora. Z noviniek je to všetko. O 3 týždne sme tu opäť s dávkou informácií z popkultúry.